Tkačová a som riaditeľkou súkromného gymnázia Futurum v Košiciach. Naše gymnázium vzniklo v Trenčíne v roku 1997 a časom sme sa presunuli aj na východné Slovensko, kde sme vznikli pred 2 rokmi. V súčasnosti máme otvorené 2 ročníky, prvú K a druhú K triedu. Kritérium prijatia na naše gymnázium je úspešné zvládnutie alebo absolvovanie prijímacích skúšok z anglického jazyka. Prijímame študentov, ktorí skončili 8. alebo 9. ročník. Naša škola je akreditovaná ministerstvom školstva, sme anglická bilingválna forma štúdia. Čo sa týka takých výhod, tak najväčšou výhodou našej školy je, že máme maximálne 15 žiakov v triede a menej, 64 hodín anglického jazyka v prvom ročníku. V druhom ročníku sa týchto 64 hodín rozdelí do ďalších predmetov, ktoré sú v anglickom jazyku. Zamestnávame úspešných a uznávaných britských a anglických lektorov. V našej škole si môžu študenti vybrať z druhého alebo z tretieho jazyka. Druhým jazykom komunikačným je nemecký jazyk, francúzsky jazyk, španielský jazyk a ruský jazyk. Naša škola je rodinnou školou, je tu rodinná atmosféra, žiaci si počas prestávok môžu oddychnúť v triedách, kde majú v každej triede oddychovú zónu, ktorá je zariadená gaučovou súpravou alebo rôznymi kreslami. V každej triede je Wi-Fi, čiže internet, počas prestávok si žiaci môžu kľudne prejsť na svoj Facebook. Ďalšou takou výhodou našej školy je, že žiaci absolvujú rôzne výmenné pobyty. Napríklad tento rok boli v Londýne, boli tam týždeň. Rôzne večierky, ako napríklad Halloweenský večer, Mikulášsky večierok, Vianočný večerok, koncoročný večer, keď si žiaci pripravujú program pre rodičov, vystupujú samozrejme v anglickom jazyku alebo v iných jazykoch, ktoré sa tu učia. Sme dobrá škola, žiaci sú v tejto škole veľmi spokojní, tešia sa ráno do školy a ja by som vám chcela povedať to, aby ste aj vy umožnili svojim deťom študovať na našej škole. We're going to play an English game here, okay? So what's going to happen is that we're going to shake the dice, okay? We've got a selection of letters here, and then as quick as you can, you'll have to create the words that you know, okay? Have a time limit of 2 or 3 minutes to try and find as many words as you can, okay? With this game, okay? So I'll click it start and show you how it works. So, okay, so these are your letters. Okay, and then we must find what can we find in here? Give me a word from here. Anything you can see. Rope. Rope. Yes. Yes. Okay. So let's put that in there. Rope. Very good. Toy. Okay. Sorry. Go. Go. Yeah. Anything longer? Oh. You're not allowed 2 letters, have to be 3 or more. Yeah? Toe, okay. Yes, quick again. Yeah. Pool. Roof. Paw. Good. What else can we see? No. Zobrazovanie skutočnosti. Dobre, to je, máte, čo je základnou a nosnou témou toho realizmu? Skúste rozmýšľať a skúste zapojiť hlavy. Ako zobrazujeme skutočnosť, že zobrazujeme ako? Taká, aká je, čiže pravdivo. Dobre, mali by sme Nižšej spoločenskej vrstvy boli väčšinou mali zlé vlastnosti. skús charakterizovať nejako. Hľadá rozumná cita. Výborne. Čo je značný odklon od predošlého dobe, od romantizmu. Výborne. Dobre, ďalej. Objektívnosť. To znamená, že prekúpať tiež zdravý rozum nad tým, aby sme uctievali náboženstvo ako také, aby sme uctievali tie vyššie spoločenské vrstvy
Just one night, all we got. Just one night, all we got. Just one night, all we got. Vážené dámy, vážení páni, isto viete, prečo sme sa tu dnes v takom hojnom počte zišli, no čo isto neviete je to, čo znamená slovo Samhain. Dnes sa voľne prekladá ako koniec leta, ale podľa našich veľkých predkov neznamená nič iné ako smrť. S týmto dňom je spojené veľké množstvo povier a zvykov, ktoré sú démonské. Vedeli ste, že v tento večer ľudia hasili všetky sviece? A to len preto, aby zapálili ohromný oheň z dubového dreva, lebo práve ten považovali za posvetný. Na tom ohni boli spaľované obetované plody, zvieratá a niekedy aj ľudia. V tento deň sa duše mŕtvych vracali späť medzi živých. Večer, milí rodičia, pedagógovia a drahí študenti. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítala na dnešnom vianočnom večierku. V prvom rade by som sa chcela poďakovať vám všetkým za to, že ste teda urobili takéto krásne občerstvenie, čo si myslím, že možno ešte krajšie, ako sme mali minule. Taktiež veľmi pekne ďakujem za prekrásnu výzdobu pani Huličovej a pánovi Huličovi. Veľmi pekne ďakujem za to profesionálne ozvučenie, osvetlenie pánovi Melkovičovi. Takéto stretnutia sa stanú tradíciou u nás na škole. Myslím, že už tretíkrát sme sa takto všetci stretli však. A dúfam, že sa všetci cítite dobre v tejto spoločnosti. V programe táto trieda, prvá K, bude patriť našim deckám, našim študentom. Potom to bude taká menšia diskotéka, prípadne karaoke show. A druhá K, tá druhá trieda, tam pozývam všetkých dospelých a nás, učiteľov. Dobre? Tie čižmy, čo si mi nechal pred dverami, mi fakt super sedia. Veľká vďaka, svoj Mikuláš. Aké budú moje Vianoce? Kapor na čiernom, mama na mäkko a otec na bol. Kapor je v mrazáku, kaša sa varí, všetko mám na háku, všetko sa darí.
Stromček je v plameňoch, prekrásne svieti a všetky salónky požrali deti. Šťastné a veselé Vianoce vám praje súkromné gymnázium Futurum. Take a look at the driver next to me. He's just the same. Just the same.